Nič nevlastníš. Boh mi ukázal, že v skutočnosti nič nevlastním. Spočiatku to bol šok, lebo celý život som sa naháňal za materiálnymi vecami. Myslel som si, aký som bohatý, čo všetko som nazhromaždil, aký som šikovný a čo všetko mám. No jedného dňa prišiel Boh a povedal mi, nič z toho nemáš, zbytočne zhrňaš. Nevlastníš svoju manželku, nevlastníš svoje deti, nevlastníš svoj dom, nevlastníš svoje pozemky, ani svoje auto, nevlastníš svoj bankový účet, nevlastníš žiadne akcie, kryptomeny, nevlastníš nič, na čo sa pozeráš. Všetko som ti to dal iba dočasne do správy, nič nevlastníš, iba dočasne správuješ. Jediné, čo máš, je čas, ktorý som ti dal a nesmrteľná duša, ktorú som ti dal. Nezhrňaj to, čo nebudeš mať na veky. Namýšľal si, čo všetko máš, užíval si ilúziu, na mňa si pritom vôbec nemyslel. Už zajtra sa môže tvoje užívanie si skončiť. Už zajtra môžeš predstúpiť pred moju tvár. A čo nám hovorí Boh skrze písmo? Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich mol a hrdza ničia, a kde sa zlodeji dobývajú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, tam ich neničí ani mol, ani hrdza, a tam sa zlodeji nedobývajú a nekradnú. Lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, alebo bude prvého nenávidieť a druhého milovať, alebo sa bude venovať prvému a druhého si nebude vážiť. Nemôžete slúžiť Bohu i peniazom. Dajte si pozor a chránte sa všetkej chamtivosti, lebo aj keď má človek hojnosti všetkého, jeho život nezávisí od toho, čo má. Istému boháčovi priniesli jeho pozemky veľkú úrodu. Uvažoval a hovoril si, čo urobím, veď nemám kde uložiť svoju úrodu. Potom si povedal, toto urobím, zrúcam svoje sípky a postavím väčšie a tam uložím všetko svoje obilie a všetok svoj majetok. Potom poviem svojej duši, duša moja, máš veľké zásoby na mnohé roky, odpočívaj, jedz, pí a veselo hoduj. Ale Boh mu povedal, hlupák, ešte tejto noci požiadajú od teba tvoj život. A čo si nahonobil, čie bude? Tak je to aj s tým, kto hromadí poklady len pre seba, namiesto toho, aby sa stával bohatým pred Bohom. Hľa, na pár piadi si mi dní nameral, môj život je ničím pred tebou. Každý človek trvá ako závan vetra, myhne sa životom ako tieň. Ako para je bohatstvo, ktoré zhrňa. Ani sám nevie, kto ho pozbiera. Deti moje, ako ťažko sa vchádza do Božieho kráľovstva. Ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Čo to teda všetko znamená? Môže boháč vojsť do Božieho kráľovstva? Môže byť boháč spasený? A ja si myslím, že môže, lebo Boh je nekonečne milosrdný, milostivý, láskavý. On nás miluje tak, ako žiadny človek nedokáže milovať druhého človeka. No treba sa pozrieť pravde do očí, treba sa pozrieť do svojho srdca, do svojho vnútra. Nie len na to, čo rozpráva svojimi ústami, ale to, čo cíti vo svojom srdci. A ak človek cíti vo svojom srdci, že tie peniaze a to bohatstvo a to užívanie si a ten bezstarostný život pre neho predstavuje to prvé miesto a toto všetko dáva na prvé miesto, tak takému človeku bude veľmi ťažko vojsť do Božieho kráľovstva. Lebo taký človek pravdepodobne Boha nepotrebuje a bude si chcieť stále užívať takú tú ilúziu toho, čo všetko má, ako sa mu darí, aký je s tým spokojný. Bude sa možno chcieť stále opíjať, bude si chcieť stále niečo pred niekým dokazovať, bude si stále namýšľať, že je lepší ako tí ostatní. A tí ostatní ho len brzdia, lebo tento človek je proste raketa, veľmi bohatá raketa. Len kam tá raketa smeruje, je podľa mňa to, o čom hovorí Božie slovo, že ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Pôvodne som chcel video ukončiť, ale hneď ako som na ďalší deň začal čítať Sväté písmo, tak Pán mi dal na srdce ešte jednu vec, ktorú by som vám mal odovzdať. Evanjelium podľa Lukáša. Bol istý bohatý človek, obliekal sa do purpuru a jemného plátna a deň čo deň prepichovo hodoval. Akýsi chudák plný vredov líhal pri jeho bráne. Túžil nasytiť sa z toho, čo padalo z boháčovho stola, ale len psi prichádzali a lízali mu vredy. Stalo sa, že ten chudák zomrel a anjeli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Aj boháč zomrel a bol pochovaný. V pekle vo veľkých múkách pozrel hore a videl zďaleka Abraháma a Lazára v jeho lone.
Vtedy zvolal: Otec Abraham, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň koniec prsta vo vode a ovlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plameni. No Abraham povedal: Synu, spomeň si, že si dostal všetko dobré za svojho života a Lazár zasa iba zlé. Teraz sa on tu teší a ty sa trápíš. A okrem toho je medzi nami a vami veľká priepasť. Takže nik, čo by ako chcel, nemôže prejsť odtiaľto k vám, ani odtiaľ prekročiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, otče, pošli ho do domu môjho otca, lebo mám 5 bratov. Nech im donesie svoje svedectvo, aby sa nedostali aj oni na toto miesto múk. Abraham mu odpovedal: Majú Mojžiša a prorokov, nech ich počúvajú. Ale on vravel: Nie, otec Abraham, ale ak k ním príde niekto z mŕtvych, budú robiť pokánie. Odpovedal mu: Ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuveria, ani keby niekto z mŕtvych vstal. A takto to bolo aj so mnou. Keď som mal srdce zamerané iba na seba, na to, čo ja chcem, čo si chcem utrhnúť z tohto života, tak Pán Boh by mohol vedľa mňa aj tancovať lambádu a ja by som si to vôbec nevšimol. Na záver by som chcel povedať jednu vec. Určite ste si všimli, že neviem robiť videá. Je to očividné. Neviem robiť grafiku, neviem nič okolo toho a nemám absolútne žiadny plán. Len som povedal Bohu áno a snažím sa, ako viem, plniť jeho vôľu. A môžem povedať, že bezhranične mu dôverujem. Ak to ty chceš, Pane, tak začnem, aj keď počítam s tým, že to nie je vôbec dobré. A moje snaženie môže byť pre vás smiešne a verte, že aj pre mňa je, keď vidím to, čo som vytvoril, že to neviem robiť a preto vás nežiadam o žiadne lajky, ani odber, ani o úspech tohto kanála. No pevne dôverujem Bohu a ak on chce, aby som to robil, aj keď to môže byť pre ľudí smiešné, tak nemám na výber, keďže sa mi dal mocne poznať. A môžem povedať, že už nič na svete pre mňa nemá zmysel bez Boha. A preto vás prosím o jediné: dajte Bohu šancu vstúpiť do vášho života, vstúpiť do vášho srdca. On nie je žiadna teória popísaná v knihách, za ktorú som ho pokladal. Je skutočný a živý a ty s ním môžeš mať naozaj živý vzťah. Môže ťa učiť, môže ťa viesť, môže zmeniť tvoje srdce, takže sa budeš cítiť úplne inak ako doteraz. Dokáže zmeniť tvoje oči tak, že sa budeš pozerať na svet úplne inou optikou. Dokáže zmeniť všetko v tebe tak, že budeš myslieť a konať inak ako doteraz. A môžem povedať, že nie je to žiadna teória, Boh je živý a je skutočný. A vždy sa oplatí povedať áno na jeho volanie. On ťa nebude nikdy nútiť, no ak mu povieš áno, zmení celý tvoj svet k lepšiemu. Zmení tvoju podstatu, tvoje srdce. Ver mu, daj mu šancu. Boh ťa má nekonečne rád. Nikto na svete ťa nemá radšej ako on. Často vkladáme nádej nášho šťastia do iných ľudí. Možno hľadáš šťastie v manželke, v manželovi, v rodine, možno sa upínaš na deti, možno hľadáš šťastie vo veciach a zhrňaš, možno hľadáš šťastie v cestovaní a chceš vidieť všetko. Možno hľadáš šťastie stále v niečom inom a skáčeš z jedného kvetu na druhý kvet. A to ťa robí dočasne šťastným, ale cítiš, že to stále nie je ono. Možno hľadáš šťastie vo zvieratách, ak ťa sklamali ľudia, no jedine Boh ťa má skutočne a nekonečne rád a veľmi mu na tebe záleží. Nikdy ťa neopustil a nikdy ťa neopustí, no vždy rešpektuje tvoju vôľu. Mne dal milión šancí, vždy keď som mu zo sebeckosti povedal nie, lebo som si chcel užívať po svojom a odbáčal som z cesty, ktorú mi určil, vždy ako navigácia tú cestu prepočítal a priviedol ma späť ku nemu. A dnes už viem, že keby som nebol taký sebecký a pyšný, a keby som vždy povedal áno na jeho volanie, verím tomu, že človek by dokázal jeho láskou zapaliť celý svet. Povedz mu dnes: Pane, mám ťa rád. Prosím, premeň moje srdce na tvoje srdce
aby som dokázal cítiť ako Ty. Prosím, premeň moje oči na Tvoje oči, aby som videl ako Ty. Prosím, premeň ma celého skrze Tvojho Ducha Svätého. Odpusť mi, Pane, celý sa Ti odovzdávam, veď ma, úč ma, premeň ma. Naplň ma, prosím, Duchom Svätým, očisti ma, drž ma, prosím, spás ma. Ďakujem Ti za všetko, Pane. Všetko je Tvoje. Nič nie je moje.